si akože to poviem, že nekontroluješ, že strátiš niektorý z týchto šrobikov, hej, keby si aj, akože netráp sa s tým, lebo to ľudia objednávajú dosť často. Máme také náhradné sady na sklade, není to nejaké špeciálne drahé, len tieto dva spodné šrobiky sa nesmú veľa zaťahovať, lebo keď ich veľa zaťahnem, sa nedá hýbať s tým plexi, čiže oni není úplne zaťahnuté, tým pádom sa môže stať, že sa počasie odšrobuje, čiže buď si toto si dostal pri ilbe, by som mala mať ešte. Už si veľký chlap, pozri sa, tu máš tenký nadstavec na malinký imbus a tu máš veľký na veľký, dobre? Okay. Tento veľký môže byť zatiahnutý normálne, ale s týmto malým si vlastne reguluješ to, ako ťažko ti to plexi ide alebo nejde zavrieť. Čiže keď sa ti bude zdať napríklad teraz, že ti ide ťažko na prsty alebo tak, tak si len toto doma zober z krabice, trošku si to povol, iba tak, pol zavitu, dobre? No. A už pôjde ľahšie. A